Pán tréner mužstvo má za sebou ďalší týždeň prípravy, ďalšie dva prípravné zápasy a cítite nejaký posun alebo napredovanie tohto tímu? Tak samozrejme oproti tým prvým dvom prípravným zápasom bol posun hlavne v tých veciach, ktorých sme sa venovali v tom týždni, a to znamená, že viacej sme času venovali nejakým pressingovým situáciám. Objavili sa veľmi dobré situácie aj v prvom, aj v druhom zápase, čiže s týmto môžeme vysloviť čiastočnú spokojnosť. A samozrejme budeme ďalej pracovať na odstraňovaní chýb a na posunie tých hráčov a na tom, aby sme tú hernú stránku posunuli ešte ďalej. Mužstvo odchádza na sústredenie do Turecka. Už tam pôjde uši kader, alebo aké sú vaše predstavy? Tak pôjde kader 23 ľudí plus traja brankári. Samozrejme ešte ten kader nebude úplne zužený. Chceme ešte vidieť niektorých hráčov v akcii, ktorí možno menej hrávali alebo mali nejaké menšie zranenia, takže každý dostane ešte príležitosť.